Mám dobrú správu aj pre Maticu Slovensku, našu národnú perlu, za ktorej sa vlády Matoviča, Hegera a Ódora pokúšali bezúspešne vytvoriť bezcennú inštitúciu. Keby títo duchovní bezdomovci Maticu Slovensku navštívili, videli by jej archívy, jej národné poklady, stiahli by chvosty. Ale národné sa od apríla 2020 do októbra 2023 nenosilo, priam bolo zakázané, pretože vo všetkom dominoval Brusel a Washington. Verím, že v spolupráci s ministrom zahraničných vecí Jurajom Blanárom čoskoro zrealizujeme myšlienku, aby peniaze, ktoré toto ministerstvo každý rok dávalo inštitúcii Globsec, organizujúce bezpečnostné konferencie na Slovensku, išli Matici Slovenskej. Tak Matica sa trápi a topí vo finančných problémoch a pritom ide o významnú národnú inštitúciu, ale 100 000 eur idú zo štátneho rozpočtu na Globsec, ktorý nemá problém pozvať si na svoje konferencie na Slovensku taký výkvet liberálneho a progresívneho sveta, ako je Soros mladší.